Tak my jsme přijechali do Osvěčimi, že budeme hrát dobře dozadu, ale pierwší terci to bylo z naší strany zlé. Tam domácí měli hodně šancí, vykořistili jenom jednu. Zavše náš tým chce hrát dopředu. Dlatego já druhou terci jsem jim gadal, že budeme hrát ofenzivně, proto i třeba ty branky domácí na to nebyli asi přigotovaní, že by jsme mohli atakovat je. Padaly tam branky, bylo to 5-1, pak zase jsme zrobili blend, v třetí terci nám dali na 5-3 a zase se trochu vrátili do toho maču, nicméně se nám podařilo dát na 6-3 a pak už to bylo jen otázka utřímat kroužek a nedát domácím następné šance. Čemu nezaskočila vás v pierwszej terci? No, já jsem trošku pozměnil sklad a gadali jsme, že budeme hrát dobře do tylu. Jo, ale ten náš tým prostě nechce hrát do tylu. Oni chtějí hrát za vše ofenzivně. Poprosimy o wypowiedź tenera. Aksan, Unia Oświęcim odnośnie meczu? No, po prvej tretine bolo 1-0 a myslím si, že pre hostí to bolo príliš až dosť lichotivé. Mali sme tam naozaj šanci a zápas bol celkom sa inakšie vyvíjal, keď sme premenili trošku tých šancí viacej. Ale to asi bude celoročný problém celého tohto mužstva, lebo keď to rozdelím, tak dá sa povedať, že sme hrali celkom zaujímavý hokej prvú tretinu, so snahou, so šancami, hej, trošku bránili sme a možná posledných 10 minút tretej tretiny, ostatnú časť zápasu mali zase vrsti súper a naozaj zase na rozdiel od nás, oni v tej svojej práci boli maximálne efektívni. Dali nám 6 gólov, viedli vlastne, dali nám 5 v druhej tretine a to je trošku dosť veľká deka pre toto mužstvo, ktoré bohužiaľ musím povedať, že musíme sa potrápiť so situáciou, že pokiaľ nebudeme psychicky sa dvíhať strelením gólu, čiže efektivitou, tak pôjdeme potom stále smerom do kolien. Ale osobne si myslím, že dá sa nad tým niečím robiť, ale celkové myslím, že zápas aj hokejovejší, boli tichí, boli hokejovejší a hovorím, využili naše zaváhania v tom, hlavne v druhej tretine dosť výrazné individuálne chyby, ktoré nevypramenili ani zo systému, ale skôr niektorého takého nedostatku niektorých hráčov. Ile Pana zdanie powinno być po pierwszej tercji dla Unii? Ile bramek Unia powinna strzelać? Po pierwszym zapasie. Jak jste měli šancí? Jiro, bez urážku, ja som im povedal 4 až 5 gólov, bez urážky. Hej, bez urážky, nechcel som znižovať, ja som povedal, že ak tento zápas prehráte, tak si spomente na prvú tretinu. Tam ste prehrali zápas. Pierwszą tercję, czwarta, piątka, młodzi zagrali dobrze. Tak je. Drugi już nie, czemu? Tak je život. To są młodzi. Je to sústredenosť. Povedzme si otvorene, že asi tá skladba toho mužstva nie je maximálne ideálna. No a žiadalo by si to nejakých pár hráčov, ktorí by dali tomu trošku akože myšlienku a hlavne mám taký dojem, že to som vybadal, ja som to aj teraz povedal po zápase, že ani keby sa niektorí báli hrať hokej, dostanú púk a nie ho dávajú preč, hovorím, však musíš vytvoriť, dobre, tak sa učíš, tak urobíš chybu. A pokiaľ neurobíš chybu, tak sa to nenaučíš, ale trošku väčšie srdce, väčšiu statočnosť. Oni ako nechceli, lebo nemôžem im to uprieť, ale to umenie, to viacej sa pohrá s tým pukom. Lebo povedzme si, bez urážky, boli ste hraní dneska. Dneska ste boli hraní, áno. Lenže bohužiaľ, no, za chyby sa platí a dopadli sme špatne. To isté aj zápas minulé kolo. No. Sú tam okamy také pozitívne a bohužiaľ za tie negatívne krátky výpadok dostajeme gól a ideme preč. No. Tak Vítek za ty branky, co střel, ale jinak ne. Bramkarz wybronił dużo. Vítek. Witek, a trener Unii w Unii Oświęcim to najlepszy? Ja si myslím, že náš brankár vstúpil do neľahkej situácie a práve v tom okamihu, kedy
Tichy mali navrh, tak nás podržel a myslím, že tam ako trošku ich aj pribrzdil. Hej, a myslím, že brankárik, náš druhý brankár. Aj keď bol krátku dobu na lade, ale myslím, že podal dobrý výkon. Nechcem zhodnúť nejak... Który bramkarz, pytają. Fikt czy Witek? Witek. Chodzi o Witka. Vítek a Vítek. Można jeszcze do trenerowości. Witek na Proszę bardzo, pytania do trenerów. Pierwsza tercja, przewaga Unii. W której minucie był Pan pewny zwycięstwa już? Ta przewaga, w której minucie Pan już był pewny, że dzisiaj wygrać? Tak, já jsem vlastně viděl tu pierwší terci a gadal jsem, my nemůžeme hrát do tylu. Vlastně musíme hrát ofenzivně, tak jsem trošku udělal pořádek v kabině a myslím si, že to bylo i znát na tom ledě. Nie chwalono bardzo bramkarza dzisiaj w pierwszej tercji. Tak, zawsze dla tego brankářa za pierwší terci, že domácí nevykořistili ty šance a i v té třetí měli domácí šance hospodáři a ono to není lehký. Jo? Hrajete v útočné terci a najednou je šance gospodářů a zase, když je tam dobrý brankář a chytí to, tak o tom to je. Czyli w jak skończyły się kłopoty z bramkarzami, tak? A já myslím, že máme dva brankáře, že i Arek Sobecký bude chytat, že chtěl bych to, že 4 pojede Stefan Žigi a Arek 1, 2. Mamy jeszcze jakieś pytania do trenerów? Nie grał Sowa tylko, tak? Ze składu. Tylko nehrál Sova, takže my jsme měli 4. Jak robić go tylko na 2-3 sekundy, tak? No i Pieruň taky. Miał pan włączony stoper, panie Jerzy? Wrócił gorzej, sędzia Tak. zaraz wyjechał do boksa. A byl na ledě? Był na lodzie. Dziękujemy Kdybychom bardzo. měli lepší, tak já je tam nechám.